Tak vážení delegáti konferencie, vážení hostia, dovolte, aby som vám prednesol správu Kontrolnej komisie Slovenského šachového zväzu. Kontrolná komisia Slovenského šachového zväzu pracovala od konferencie v roku 2012 zložený Peter Paláček, predseda, Jozef Soršák, Jan Šofránko a Milo Šábie, členovia. Komisia zasadala pravidelne jedným ročne a ja ako predseda som sa zúčastňoval v zasadaní výboru na dvoch alebo troch, boli potom kolegovia, keď som mal pracovný dôvodom. A pokiaľ bolo treba riešiť niečo súdne, tak sme to riešili aj pomocou vlastne internetu a cez Skype. Členovia kontrolnej komisie Slovenského šachového zväzu, Jozef Soršák, Milo Šábie a Peter Paláček kontrolovali účtovné doklady za obdobie maj 2012 až apríl 2014 a potom títo traja členovia spoločne s Janom Šofránkom aj za obdobie od 1. maja 2014 do 26. maja 2015. Kontrolnej komisii boli v rámci kontrol poskytnuté následovné doklady. Pokladačná kniha, štruktúra hodnotenia slušného majetku, pohľadávky, záväzky, všetky bankové doklady, faktúry, dodávateľské, príjmové a výdavkové pokladačné doklady, účtovný denník, výsledovka, súvaha, devizová pokladňa, mzdové listy, pracovné listy a ostatné zmluvy a inventarizácia. Pri poslednej kontrole účtovníctva dňa 27.5.2015 boli zistené následovné skutočnosti. Všetky účtovné doklady Slovenského šachového zväzu sú zaradené chronologicky za sebou. Pokladničná kniha je vedená po mesiacoch a priebežne kontrolovaná zo strany prezidenta Slovenského šachového zväzu vrátane podpisu. Najviac sa podarilo, že skutočne väčšina finančných tokov ide cez bankové účty. Pokladničné knihy oproti predchádzajúcom obdobiu v podstate je prakticky tretinový boj cez pokladník. Všetko sa snaží sekretariát robiť cez bankové účty. Jednoducho dohľadateľné, dokazovateľné a nedalo sa tým prakticky nič robiť. Na fóre sa objavila otázka o zmluve priestorov, prenájme priestorov, takže zmluva o prenájme priestorov sekretariátu Slovenského šachového zväzu je uzavretá medzi Slovenským zväzom telesnej kultúry ako majiteľom budovy Prievidzi, šachovým klubom Prievidza a Slovenským šachovým zväzom od 1.7.2009. V roku 2013 bola rozšírená o skladové priestory pre materiál cesta online šachovnice. Tam je, na tieto skladové priestory dodnes sa platí 30 eur mesačne. Čo sa týka priestorov, ktoré využíva sekretariát, tak od 1.7.2009 do 31.12.2011 sa platilo mesačne nájom celý 74 eur. Od 1.1.2012 do 31.12.2013 to bolo 112 eur mesačne a od 1.1.2014 do 36.2015 je garantovaná zmluva na sumu 120 eur 63 centov. Rada Slovenského šachového zväzu neschválila uzavierku Slovenského šachového zväzu 2014 z dôvodu prekročenia plánového rozpočtu. Komisia sa tým samozrejme zaoberala a konštatovala, že čo týka plánového rozpočtu, bol prekročený v následovných položkách. Olympiáda, tam bola suma prekročená o 8 000 eur z dôvodu drahších letených poplatkov príde organizátorom, odmeny reprezentantom, potom Mitropa, tam bol prekročený pôvodný rozpočet do 4 000 eur, ale dôvodom bolo, že sme mali viacej družstiev. Oproti pôvodnému plánu sa skutočne uzavreté majstra Slovenska mužov, takže oproti plánovanej čiastke 3 000 eur sa nakoniec minulo 5 000, že tam je plus 3 000 eur. Majstrovstvá sveta mládeže 3 000 eur, tam oproti pôvodnému plánu bola zaplatená letenka Veronike Gažekovej ako medailistky z majstrovstva sveta a plus úhrada všetkých nákladov veľmajstrovi Igorovi Štolovi, čiže pobyt, letenka a odmena za prácu počas majstrovstiev sveta. Príspevok na pohár majstrov 1500 eur, to takisto nebol pôvodne plánovaný. Ligy Slovenského šachového zväzu 2000 eur, poplatky príde 7000 eur,
Majstrovstvo Európy družstvo seniory i pôvodne plány neboli v Lani, ale nakoniec vlastne stáli 6700 €, plus projekty vrátane CIS 8000 €. Keď zrátame tej sumy, je to 43 500 €, ale niektoré položky boli presunuté z iných položiek pôvodne nákladových, takže tam ten rozdiel potom vznikol 30 000 € oproti pôvodnému plánu. Na druhej strane mali sme aj akcie ďalšie, ako bol povedzme majstrovstvo olympiády do 6 rokov v Maďarsku, kde ale jednak prispeli kraje, jednak prispeli samotní účastníci a jednak bol vlastne sponzor ESET, ktorý vlastne prispel na túto akciu. Čo týka všetkých týchto uvedených položiek, kontrolná komisia konštatuje, že boli riadne schválené výkony výboru Slovenského šachového zväzu a z pohľadu kontrolnej komisie boli použité pre rozvoj Slovenského šachového zväzu a budúcnosť. Oprávnenosť použitia prostriedkov a schválenie účtovnej uzavierky, ale v tomto prípade, keďže neschvála rada, padla na konferencii Slovenského šachového zväzu na vás ako delegátov. Stav finančných prostriedkov k dňu 27.5. kontroly. Bežný účet bol 7400, CIS účet 2000, ministerský účet 4290, pokladná 948, takže tam bola suma 14 746 €. V druhom polroku príde z ministerstva ešte 21 000 €, plus samozrejme začína sa platiť členské, ktoré zatiaľ zaplatilo pár klubov, takže to je malo byť akoby na úrovni minulého roka, tak je to zhruba 49 000, licencie 8 000, to je zhruba 57, to znamená, že do konca roka bude mať zväz k dispozícii na bežnú činnosť nejakých 93 000 minus rezerva na ďalší rok a samozrejme rezerva pre peniazy pre krajské šachové zväzy, takových podiel z členského. Majetok zväzu. Majetko zväzu sú samozrejme v prvom rade online šachovnice, taký najdražší materiál, plus šachy a materiál z CIS. Na dobudacích hodnotách to bola suma 98 000 €. A z ostatkových je to aktuálne 49 612, ale v tomto prípade elektronické šachovnice nám v podstate nestanú. Pokiaľ sa stane, že sa nejaká šachovnica pokazí, tak prakticky stačí vymeniť iba ten modul, ktorý je vo vnútri, čiže pár eurová záležitosť a šachovnica môže pokračovať ďalších 50 rokov. Tam hovorí o tom, že tie šachovnice sú nejaké staré alebo nefunkčné a že musíme odpísať. To je proste majetok dlhodobého charakteru, že sa dá roky a roky používať. A je ľahko obnoviteľný bez tej hlavnej investície, tej najdôležšej použitky, čo tá drobná šachovnica. Všetok majetok získaný na základe zmluvy s IDE v rámci projektu CIS bol 31.12.2014 riadne zaevidovaný v majetku Slovenského šachového zväzu a je si ho možné pozrieť v inventarizácii. Sekretariát inventarizačné zápisy za jednotlivé roky uverejnil na zväzovej stránke oddiel dokumenty rozpočty a všetkým členom Slovenského šachového zväzu aj delegátom konferencie sú k dispozícii a môžete si ich sami pozrieť, keď si kliknete. Tak sú tam jednotlivé inventarizácie za jednotlivé roky položené. Z kontroly účtovníctva zo dňa 27.5. a zasadania kontrolnej komisie vyplnul aj následovný návrh uznesenia. Kontrolná komisia doporučuje prijať konferencii Slovenského šachového zväzu základné zásady rozpočtovej disciplíny zväzu. A taký návrh bol od kolegov, že výkonný výbor Slovenského šachového zväzu by bol povinný do 31. októbra pripraviť rozpočet zväzu. Rada by ho mala schváliť do 31. decembra bežného roka na následovný rok. Pri nejakej zásadnej zmene rozpočtu zväzu je výkonný výbor Slovenského šachového zväzu povinný požiadať radu Slovenského šachového zväzu o schválenie. A rada je zase povinná sa do 14 dní zmeniť vyjadriť. No, čo týka zápisníc jednotlivých kontrol, tie sú takisto na stránke Šachového zväzu, oddiely kontrol
kontrolnej komisie Slovenského šachového zväzu. Počas celého volebného obdobia kontrolná komisia Slovenského šachového zväzu nezaznamenala žiadny podnet, ktorý by sa musel špeciálne zaoberať. To je stručne k činnosti o kontrolnej komisii od konferencie roku 2012. Pokiaľ máte nejaké otázky, môžete sa pýtať. Prvá bola, pán Gerbert sa pýtal By som povedal takto. Budú správy a po správach je diskusia ku všetkým správam. No proste. Lebo keď sa už diskutuje o tých